Myšlienka Torio je vyhnúť sa absorbovať energiu. Buke prichádza v tej smrti a on to absorbuje s tým vyhnutím sa z nej nemá na šírenie. Potom spraví prílip a absorbuje tú energiu. Ja idem skrz.
Dat bestaat. Skúste najskôr nájsť ten spôsob, ako chytiť to rameno, ako to zamknúť. Potom tá energia je skrz a uke sa vyhýba, ktorý sa vyhýba a absorbuje to skrz tej chaty. Stále vytvorí prepojenie, stále tam je kontrola. Momente, po momente, po momente, po momente, po momente,
Někde mezi 1 a 37.
Stark. Voltou com o gás. Pra fora. Ó, um pouco de Stark. Thank you.
4, 3. Thank you.
Allora, adesso mi sono lasciato. Vai, il padrone, fechou, sai, sto, sai, prega,
grande estrelas aí. Na técnica batida de Moirinho Russo. Ale... Už sa to skončilo.
ale tak ho chcete. Ale nájde chuť pre to, raz keď to začne chutiť dobre, tak potom sa nevie prestať, keď to stále. A chuť je to, čo som poskával na začiatku. To dôležité nájsť veci, objaviť veci. A jediný rozdiel, čo je pri tých variáciách, ktoré s tým základným formám je, že sa to všetko zhutní. Všetko sa to stane v veľmi krátkom čase, na veľmi krátkom mieste a je to ako násobené. Základný formát je celé také rozťah, naťah, aj ten čas, aj ten plus, aj ten skor. U nás sa to všetko je takto explózia. Na to, aby ste stratili ten rešpekt, existuje ako posun, ako skrok, ako dosiah. Veďo. Nemám to, čo je trošku, vidím, že kde to si vyjavne,
dada na formação que a comprei lá, por isso que eu vou usar. Verás, tá aqui para explorar melhor. Thank you.